Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Po stránkach Codefights a Codewars prichádza stránka CodinGame. Od predchádzajúcich dvoch stránok sa táto líši tým, že u niektorých úloh máme nádherné grafické rozhranie, v podstate hru. Je to nový spôsob, ako vylepšiť svoje programátorské zručnosti spôsobom, pri ktorom máte zábavu a je šanca, že si vás niekto všimne. Oplatí sa len tak prejsť si touto stránkou. Výhodou týchto stránok je, že po vyriešení úlohy si môžete pozrieť riešenia najlepších a tým spôsobom vylepšiť aj svoje programátorské schopnosti. Táto stránka je vytvorená tímom z Francúzska. Podarilo sa im získať na svoju činnosť, dá sa povedať, milióny eur od sponzorov. Vypustíme na svet hackera v svojom vnútri a začneme teda kodovať. Prihlásim sa cez Google Plus. Začíname prvou úlohou. Budeme pracovať v JavaScripte. Najskôr si ukážeme, ako by hra prebiehala bez toho, že by sme pripravenému kódu pridali čokoľvek vlastného. Pustíme test. A ukážeme si to ešte raz na celú obrazovku. Tak útočia na nás nepriatelia. My máme si vybrať najbližšieho k nám a vystreliť na neho. Keď ten test dokončí, tak môžeme prechádzať jeho jednotlivými fázami. Buď klikaním na tieto čísla, alebo môžeme sa presúvať aj šipkou. Zväčším si časť pre programovacie okno, takže ideme si prečítať inštrukcie. Cieľ. Náš program musí zničiť nepriateľské lode streľbou na najbližšieho nepriateľa v každom kole. Hra prebieha v kolách. Na začiatku každého kola, alebo ak chcete na začiatku každého nášho ťahu, to je vo vnútri tej hernej slučky. Tá herná slučka je realizovaná pomocou cyklu while true. Tento cyklus while true prebieha opakovane, pretože pravda je v programovaní stále pravdou. A na začiatku každého toho cyklu dostaneme informáciu o dvoch najbližších nepriateľoch. Získame jeho meno nepriateľa číslo 1 a vzdialenosť ku nám. To máme na týchto riadkoch 10 a 11. Tu získame meno nepriateľa 1, tu získame vzdialenosť k nemu. Spôsob, ako získame hodnoty týchto premenných, nás v podstate nemusí zaujímať. Využíva vstávanú funkciu do CodinGame menom readline. Tu sa použije na to readline ešte parsovacia funkcia. Podobne je to aj pri nepriateľovi 2 a vzdialenosti k nemu. Skôr ako náš ťah skončí, tak musíme vytlačiť meno nepriateľa, meno najbližšieho nepriateľa, na ktorého vystrelíme. Zatiaľ sa vytlačuje iba text reťazec meno nepriateľa. Tak skúsime si správne riešenie, že vždy budeme strieľať na nepriateľa číslo 1. Aby sme aspoň videli,
našu streľbu. Tak skúsime to znovu a dáme si to na celú obrazovku. Už vidíme, že strieľame. Občas sa nám to aj podarí, tak dáme si to ešte raz. Tak. Škoda, že táto hra nemá zvuk. Ako to urobíme? Musíme si zistiť teda, ktorý nepriateľ je k nám bližší. No a to zistíme pomocou if. Ak podmienka bude v zátvorke, ak vzdialenosť k nepriateľovi číslo 1 je menšia ako vzdialenosť k nepriateľovi číslo 2, tak budeme strieľať na nepriateľa číslo 1. To znamená, musíme vytlačiť pomocou funkcie print meno toho prvého nepriateľa, pretože ten je bližšie. No a ak toto neplatí, tak bližšie musí byť nepriateľ 2. Tak inak. Print a nepriateľ 2. Môžeme tu dať aj pod kočiarky. Skúsime to znovu. No a teraz vyzerá, že zvíťazíme. Je to tak. Naše riešenie môžeme odoslať. No a teraz si pozrieme najlepšie riešenia pre tento problém. Tu máme riešenie hráča z Francúzska. Ten použil tiež JavaScript, ale použil pri svojom riešení ternárny operátor. Ten robí v podstate to isté, čo robil aj môj program, len je to kompaktnejšie na jednom riadku. Je tu tiež ten príkaz print a naskôr je podmienka, podobne ako u nás. Je vzdialenosť 1 menšia ako vzdialenosť 2, potom nasleduje otáznik. A za otáznikom nasleduje to, čo sa vykoná, keď to bude pravda. Ak to bude pravda, tak sa vytlačí nepriateľ 1. Potom nasleduje dvojbodka a tam sa dáva v našom prípade hodnota tej premennej, ktorá sa vytlačí, ak táto podmienka nebude pravdivá. Takže ak bude vzdialenosť 1 väčšia ako vzdialenosť 2, to znamená bližšie bude nepriateľ číslo 2, tak sa vytlačí tento nepriateľ. Končím úvodnú lekciu, kde sme sa naučili pracovať s podmienkou. A na záver sme si ukázali aj ternárny operátor.